Dub, tento strom je nielen symbolom sily a dlhovekosti, ale okrem jeho kvalitného dreva sa používal aj v kuchyni ako zdroj potravy. Samozrejme, jeho žalude sa používali skôr v časoch nedostatku alebo kedy bolo menej základných potravín, ale používali sa kedysi ako možno, že dneska zemiaky. Takže v tomto videu vám chcem ukázať to základné spracovanie žaluďov na múku, na kvalitnú výživnú múku, ktorú môžete použiť na prípravu chlebíka alebo použiť ďalších receptov. Poďme na to. Výroba múky zo žaluďov je starobylý proces, ktorý ľudia naozaj používali už tisícky rokov, najmä v obdobiach nedostatku obilnín alebo v oblastiach, kde boli jednoducho duby hojne rozšírené. Duby sú teda majestátne stromy, ktoré spoznáte hlavne podľa jeho typických laločnatých listov, ktoré majú hlboko vykrojené okraje. A kôra z dubu je veľmi drsná a popraskaná, najmä u starších stromov. Žalude sa zbierali na jeseň, keď dozreli a spadli zo stromov. Bolo dôležité rýchle zbieranie, pretože žalude boli obľúbenou potravou aj pre zvieratá. Ale nebojte sa, zostane im dosť aj po našom zbere. To, že ste našli žaluď, ktorý začal klíčiť, je skvelé znamenie. Je to dôkaz toho, že je životaschopný a má všetky predpoklady na to, aby vyrastol ako nový strom. Ak máte záujem o pestovanie, je to skvelý spôsob, ako si vychovať vlastný dub. Ale poďme na spracovanie. Najprv je potrebné odstrániť tvrdú škrupinu. Na to sa kedysi žalude buď prerezávali nožom alebo podrobili. Niekedy sa nechali na slnku mierne vysúžiť, aby škrupina praskla a ľahšie sa dala odstrániť. Mne sa osvedčili obyčajné klasické luskáčky na orechy. Vyberte si žalode, ktoré sú pevné, hladké a bez akýkoľvek škvrn, dier alebo plesní. Zdravé jadro by malo byť biele a pevné. Vyhnite sa žalúďom s hnedými alebo čiernymi flakmi, pretože môžu byť napadnuté škodcami alebo chorobami. Lúskanie žalúďov je taký, ako hovorí moja mamina, že fiddly job. Ideálna činnosť, keď chcete zamestnať ruky a zároveň nechať myseľ voľne blúdiť. Takže ak sa pustíte do tejto meditatívnej práce, nezabudnite si k tomu pustiť svoju obľúbenú hudbu alebo podcast. Uvidíte, že to bude relaxačný rituál, ktorý vám utečie rýchlejšie, ako by ste čakali. Pred samotným namáčaním žalude ešte jemne rozsekám v sekáčiku. Nechcem ich úplne na kašu, ale v podstate to pomôže tomu, aby sa rýchlejšie odplavili triesloviny. Pretože žalude obsahujú vysoké množstvo trieslovín, ktoré spôsobujú horkosť a sú pre človeka v surovom stave nestráviteľné. Schválne skúste jeden ochutnať a zistíte, o čom hovorím, nezjete ho. Preto museli byť žalúde najprv vylúhované, aby sa tieto triesloviny odstránili. Je na to studená metóda, kedy sa žalude namáčali vo vode niekoľko dní. Voda sa pravidelne menila, kým nebola číra a nevyplávali sa všetky triesloviny. Na deninách sa dávali takto žalude do potokov, kde bol stály prúd a stále odplavoval triesloviny a žalude sa samo ako keby preplachovali. Ja som ich nechala luhovať vo vode hodinu a tento proces som zopakovala asi 5 krát. Kľudne ich nechajte aj cez noc a ochutnajte ich potom a zistíte, či sú ešte horké. A ak sú ešte stále horké, treba ich nechať dlhšie vyluhovať. Po vyluhovaní museli byť žalúde dôkladne vysúšené, takže kedysi sa to robilo na slnku alebo pri ohni, aby sa z nich odstránila vlhkosť a predišlo sa skazeniu. Ja som ich dala do sušičky zhruba na 65 stupňov a trvalo to asi 10 hodín. Suché žalúde sa potom rozdrvili na jemný prášok, čím vznikla žaluďová múka. Na to sa používali kamenné mlyny alebo iné drviace nástroje. My už v dnešnej dobe máme mixéry, ktoré toto spravia za nás za pár sekúnd. Múka ma prekvapila, pretože má veľmi príjemnú, takú jemne orieškovú, neutrálnu chuť. Vôbec tam nie sú po nej ani len stopy po horčinách a trieslovinách. Takže buď ju použijete hneď na výrobu rôznych jedál, pečenie chleba, kaše, placky. Niekedy sa miešal aj s inými múkami, napríklad so špaldovou alebo pšeničnou, aby sa zlepšila chuť a textúra. Alebo ju rovno môžete už použiť na výrobu rôznych jedál. Ja z nej robím obľúbené také vykrajovačky, ako niečo ako medovníky, kľudne ju zmiešam aj so špaldovou alebo pohánkovou múkou. Taktiež sa z nej môže urobiť alternatíva kávy, podobne ako s koreňou, jemne ju opražíte, pomeliete, zalejte vodou. Poviem vám, ja, nekávičkár, by som rozdiel nevidela.